Ešte len je ráno a už sa rozčulujem. Ale jaké špí? A čo zase máš nervy, však pane Bože? No. Nech sa páči, choď. Vieš, kde je metla? Choď si zobrať a zametaj. Neprestanem vysávať, môžeme... Čo? Jožiš, ty si zase nervná dneska. No, vysávať, čas si choď vyťahnuť ten vysávač. No. Tak teda pozametaj, dobre, súhlasím. Ale prosím ťa až po obede, keď tu dorobia, dobre? Ako čo? No. Ale neprestanem. Nech sa páči, hovorím ti, choď. Neprestanem a popri toho si uprac klietku. Jako to čo? Džili ti klietku neuprac. Neprestanem. Čuje? Nekušuj. Počuj. Nešikaj na mňa. A než začneš uprať hračky. No čo?